predstavujeme ďalšiu výnimočnú lokalitu zo série Ukáž sa Slovensko. Košice sú jedinečné miesto a v tomto videu vám ukážeme, prečo sú ideálnou destináciou aj na predĺžený víkend či viacdňovú dovolenku. Keďže leto je v plnom prúde, našu prehliadku začneme netradične v Halmiho dvore. Vďaka pestrofarebným dážnikom evokuje príjemnú prímorskú atmosféru. Z Halmiho dvora sa plynule presunieme do pôsobivej uličky Remesiel. Môžete tu navštíviť kováčstvo, pekárstvo, hrnčiarstvo, bylinkárstvo či ďalšie obchodíky s remeselnými výrobkami a preniesť sa tak niekoľko storočí do minulosti. Históriou dýcha aj hlavné námestie, kde to pulzuje čulým mestským ruchom. Nachádzame sa pred historickou budovou štátneho divadla Košice, ktoré sa považuje za jednu z najkrajších divadelných budov na Slovensku. Pod svojou strechou zastrešuje činohru, operu i balet. Súčasná budova bola postavená podľa plánov architekta Adolfa Langa v eklektickom neobarokovom slohu na mieste staršej budovy divadla z roku 1788. Divadlo obklopujú dva parky. V jednom sa nachádza unikátna spievajúca fontána a v druhom zas dobová fontána znamení zverokruhu. Ak sa niekedy ocitnete pri nej, nahliadnite bližšie a možno v nej zazriete plávať japonské koi kapre. Oproti štátnemu divadlu sa týči majestátny gotický dom svätej Alžbety. Ide o najväčšiu katedrálu na Slovensku s plochou interiéru až 1200 m štvorcových a kapacitou vyše 5000 ľudí. Vnútri môžete obdivovať bohato dekorované portály a pôsobivé vitráže. Hlavný oltár s dvoma pármi otváracích krídel je zasvetený svätej Alžbete Uhorskej a patrí medzi klenoty stredovekého gotického umenia na Slovensku. Chrám má jedny z piatich dvojitých točitých schodísk v Európe. 165 schodov vás dovedie do veže, ktorá ukrýva zvony odliaté majstrom Alexanderom Buchnerom. Odtiaľto sa vám naskytnú jedinečné výhľady na historické centrum Košíc. Košice a kultúra. Od roku 2013, kedy Košice získali titul Európske hlavné mesto kultúry, dostalo mesto kultúru ešte viac do popredia, a to aj do okrajových častí mesta. Jedným z aktívnych nezávislých kultúrnych centier, kde to žije, je aj Tabačka. Predstavuje otvorenú zónu pre umenie, kreativitu a spoluprácu v Košiciach. V zrekonštruovaných priestoroch bývalej tabakovej továrne dnes môžete navštíviť filmový klub, konajú sa tu koncerty, párty, divadelné a tanečné predstavenia, výstavy, workshopy a množstvo ďalších multižánrových podujatí. Tabačka podporuje zapájanie širšej verejnosti a preto je v jej programe aj množstvo aktivít iniciovaných práve komunitou. Z mesta sa teraz presunieme bližšie k prírode. V horúcich letných dňoch vyhľadávajú Košičania rekreačnú zónu Jazero. Ponúka ideálne podmienky na kúpanie aj vodné športy. Využiť môžete aj vodný lyžiarsky vlek, lanový park či multifunkčné ihriská. V okolí jazera sa môžete vydať na príjemnú pešiu prechádzku lesoparkom. Na bicykli zas môžete otestovať nový cyklochodník popri rieke Hornát, ktorý je súčasťou magistrály Eurovelo. Chodník pri Hornáde vedie popri zvyškoch lužných lesov a radi ho využívajú aj chodci, kočíkujúci rodičia s deťmi či inline korčuliari. Trochu ďalej od centra sa nachádza obľúbené rekreačné stredisko Bankov. Je známe krásnym prostredím, zachovalými pamiatkami a športovými aktivitami. Lesopark ukrýva aj niekoľko chát a penziónov. Z historických pamiatok sa tu dodnes zachovala napríklad elegantná budova hotela Bankov. Hotel sa píši 153-ročnou tradíciou, vďaka ktorej je najstarším existujúcim hotelom na Slovensku. Ako inak zakončiť našu prehliadku než pohľadmi z výšky? Uniknite z ruchu mesta na vrch Hradová v pohorí Čierna hora, kde sa týči vyhliadková veža. Dostanete sa sem peši za 20 minút lesným chodníkom zo strediska Hradová, kde sa nachádza aj parkovisko a autobusová zastávka. Odmenou za výstup vám budú nádherné výhľady na mesto, Košickú kotlinu a Hornácku dolinu. Naša prehliadka Košíc sa na tomto mieste končí, ale tá vaša môže práve začať. Chytili vás krásne miesta z nášho videa za srdce? Ak áno, kliknite na link vo videu a pozrite si ponuku ubytovania priamo v okolí.